Dobrý deň, pani učiteľia. Keď som bol naposledy na tomto pódiu na SNP, bola kauza CTčko a odtedy sa veľa nezmenilo. A keď tu vidím znova ľudí stáť tak ako vy teraz, tak mám aj dobrý pocit, že Slovensko nie je stratená krajina. A utvrdzujú ma v tom moji lekári, ktorí stoja v tých všetkých veciach, ktoré robíme. Utvrdzujú ma tam CTčky, ktoré sú teraz vo výpovediach a utvrdzujete ma v tom vy, teda, že tu stojíte v tom daždi. Nemôžem sa tak zbaviť aj nepríjemných pocitov a kladem si otázky, že čo je toto za krajinu? Čo je toto za krajinu, kde lekári musia politikom dokázať svoju vynahraditeľnosť tak, že počas mieru sa vyhlási núdzový stav? Čo je toto za krajinu, že zdravotné sestry na to, aby mohli dobre sa starať o svojich pacientov, musia dávať výpovede, aj keď často je v nemocniciach tie výpovede len 13? Čo je toto za krajinu, kde tí, ktorí v ťažkých podmienkach stavajú základy našej budúcnosti, musia sem prísť do dažďa a štrajkovať, aby sme im umožnili dobre učiť naše deti? Čo je toto za krajinu, kde sa zo dňa na deň nájdu milióny eur na nezaplatené účty firmy pána Širokého? Čo je toto za krajinu, kde minister bez hanby vyhlási CTčko za pseudokauzu a za obyčajný biznis? Čo je toto za krajinu, kde politici umožnia finančnej skupine pri jedinej transakcii vycúcať zo zdravotníctva 400 miliónov eur pri jedinej akcii? Keď tieto milióny eur každý mesiac vycúcavajú z našich rezortov, zo zdravotníctva, zo školstva peniaze a pritom počúvame dennodenne my od svojich riaditeľov, politických nominantov a vy od svojich riaditeľov, že nie sú peniaze na dobrú liečbu pacientov, na dobrú starostlivosť o svojich žiakov, naše deti. Preto, vážení politici a občania tejto krajiny, nikto sa nemôže čudovať lekárom, sestram ani učiteľom, že si povedali dosť. Pán premiér, po 4 rokoch chaos je trápne, ak poviete, že nespokojnosť týchto ľudí je práca akejsi opozície. Pán premiér Fico, je to naopak. Nespokojnosť sestier a učiteľov je vaša práca. Váš výsledok, preto sa treba k tomu postaviť ako chlap a problémy začať riešiť. Všetci vieme, že ten stav katastrofálnych školstva nie je len posledné 4 roky, je to 20 rokov a predtým aj počas komunizmu to upadalo. Ale momentálne končí jednofarebná vláda strany Smer, preto sa netreba učiteľom čudovať, že dnes na konci volebného obdobia prišli vystaviť pánovi Ficovi vysvedčenie. Áno! Som lekár a zastupujem lekárov a u nás v medicíne medzi lekármi je vzdelanie veľmi cenené. U nás vzdelanie neznamená len živobytie, u nás vzdelanie a dobré vzdelanie znamená záchranu životov. Preto som prišiel sem podporiť vás, často aj mojich bývalých učiteľov, ktorých si doteraz vážim, ktorí mi dali vzdelanie.
výsledkom práce vás učiteľov, ktorí aj nás lekárov učili, je, že dnes zachraňujeme životy tomuto štátu a našim občanom. V 2011 boli moji lekári, a teda ja v podobnej situácii ako vy dnes, a vtedy sme si povedali, kto, ak nie my, kedy, ak nie teraz. Veci netreba odkladať, veci treba riešiť. Aj naše výpovede boli vtedajšími politikmi, ak si to pamätáte, bola síce modrá vláda, ale vtedy sme tiež boli označovaní ako opozičná aktivita. A označovali nás tak aj často v médiách, v viaceré médiá hovorili, že to je všetko robota pána Fica a podobne. Dnes to už príde každému smiešne a rovnako sú smiešne aj dnešné vyjadrenia tejto vlády a pána Fica. Lekári dosiahli lepšie ohodnotenie a sme príkladom pre ostatné profesie. A som veľmi rád, že si nás ľudia všimnú a tak ako sestry a učitelia si sa dali na našu cestu, na to, aby bol váš rezort lepší. Držím vám v tom palce. Netreba zabúdať a budem veľmi rád, ak si zoberiete príklad z mojich lekárov, z nás aj v tom, že treba v tom boji pokračovať, bojovať proti nekompetentnosti, proti hlúpým návrhom a tomu, čo vám bráni, aby ste si robili dobre svoju prácu. Slovensko je dobrá krajina, chcem tu žiť, preto som neodišiel za lepším ohodnotím do zahraničia, preto si vážim, že ste tu zostali za tie smiešné platy aj vy a že sa snažíte, aby Slovensko bola ešte lepšia krajina. Ďakujem vám, sme s vami.